akí sú v našich končinách populárni. To je úplne iný príbeh. Nečakali sme, že nás tu ľudia tak poznajú. Toto je veľmi špeciálne. Je to neuveriteľné. Neverila som, že náš seriál práve beží u vás v televízii a ľudia nás takto poznajú. Gajsenovci, reality show, ktorú by nikto nečakal, že získa srdcia strednej Európy, a predsa. U nás sa z nich stal ultimátny popkultúrny fenomén. Ale prečo vlastne? Čo nás na ich ťažkom živote milionárov tak fascinuje? V dnešnom videu sa pozrieme na to, ako si Gajsenovci podmanili celé Československo. Ak náhodou Gajsenovcov ešte nepoznáte, tak Robert je podnikateľ z Nemecka, ktorý v 90. rokoch zbohatol na predaji športovného oblečenia Uncle Sam, ktorú založil spolu so svojím bratom Michalom v roku 1986. V roku 1995 predali firmu za viac ako 100 miliónov nemeckých mariek a odtedy si užíva život multimilionára. Carmen, jeho manželka, je bývalá speváčka a televízna osobnosť. Známa svojou láskou k móde, šperkom, neprehľadnutelnému prejavu a tiež podľa toho, ako vyzerá, tak by som povedal, že aj láskou k botoxu. Spolu majú dve céry, ktoré vyrastajú v luxuse, aký si väčšina ľudí môže len predstavovať. A práve o ich každodennom živote je reality show s názvom, ktorý nebudem čítať, ale v preklade to znamená Gajsenovci, hrozné okázalá rodina. Po slovensky Gajsenovci, ťažký život milionárov. Show odštartovala v Nemecku v roku 2011 na stanici RTL 2 a veľmi rýchlo si našla svoje publikum. Formát je jednoduchý. Kamera sleduje Gajsenovcov pri ich každodenných aktivitách. Cestovanie na luxusných jachtách, nákupy v Paríži, návšteva gala večerov. Ale aj úplne bežné rodinné chvíle. No a potom sa show začala vysielať aj u nás. A toto celé začína byť zaujímavé. Prečo si nemecká rodina, ktorá žije vo svete, aký bežný človek nikdy nezažije, získala takú silnú fanúškovskú základnu práve v našom regióne? Show Gajsenovci bola v Nemecku od začiatku veľký úspech. Ľudia tam boli fascinovaní extravagantným štýlom Gajsenovcov a sledovali každý ich krok. Ale ako sa táto nemecká show dostala až k nám, do Česka a na Slovensko? Všetko to začalo niekedy okolo roku 2013. Slovenská a české televízie hľadali nové formáty, ktoré by zaujali divákov. A práve vtedy si niekto uvedomil, že by mohla fungovať aj táto zvláštna reality show o nemeckých milionároch. TVJ, Joj Plus a česká Prima Cool začali postupne vysielať Gajsenovcov s českým a slovenským dubbingom. A tu sa stal malý zázrak. Dubbing totiž show úplne zmenil. Kým v Nemecku pôsobila show skôr ako seriózna prezentácia luxusu, u nás sa z nej stal možno aj nechtiac popkultúrny sitcom. Preklady boli často uvoľnené, hlášky Carmen a Roberta dostali nový zábavný rozmer. Ide s nami aj Homoš. Bože, ten je teplý ako fén. Ruku podáva ako zdochlina, vlasy má natupírované, každý jeden zvlášť, ako palma. S ním ešte bude vesel. Diváci si začali všímať absurdnosti niektorých situácií. A show sa začala sledovať s dávkou irónie a nadhľadu. A internet tomu dodal poslednú iskru. Na YouTube, Facebooku a neskôr na TikToku začali kolovať zostrihy najvtipnejších scén. Zrazu to nebola len show o milionároch, bola to show, na ktorej sa ľudia bavili, ktorú komentovali a z ktorej si robili mýmy. Ale prečo si Gajsenovcov tak obľúbili Slováci a Češi? Odpoveď je prekvapivo hlboká. V prvom rade kontrast s realitou. Keď show prišla na naše obrazovky, veľa ľudí žilo po krízových rokoch. Keď sa u nás prepadla ekonomika, rastúce ceny bytov a plat často ani zďaleka nedosahoval európsky priemer. A tak bolo sledovanie luxusu Gajsenovcov pre divákov istou formou úteku z reality. Ale to je len prvá vrstva. Druhá, oveľa dôležitejšia, je náš typický český a slovenský humor. Máme radi iróniu a tak trochu toho posmechu voči tým, ktorí sa majú lepšie ako my. Iste, ten je teplý. Sála to až sem. Taký je teplý. Chudák iPhone. A Gajsenovci na to boli ideálnym terčom. Ich extravagantné správanie, Robertové prehnané ego, všetko to sa u nás vnímalo s odstupom a nadhľadom. Ľudia tu show nepozerali preto, aby sa inšpirovali, ale preto, aby sa pobavili. A nakoniec internetová kultúra. Kde je tá Bratislava? Bratislava je niekde na východe. Netuším, kde je Bratislava. Ten názov vo mne evokuje bráten, pečené mäso. Zostrihy najbizárnejších momentov sa začali šíriť rýchlo po sociálnych sieťach. A čím viac sa show paradovala, tým populárnejšou sa stala. Z luxusného dokumentu sa u nás stal takmer situačný komediálny seriál. A Gajsenovci sa pretransformovali na popkultúrny fenomén. Jednoducho povedané, u nás sa show pozerá pre úplne iný dôvod, než pôvodne vznikla.
A to presne je ten dôvod, prečo tu prežila tak dlho. Dnes už Geisenovci nie sú len nemecká reality show. U nás sú to popkultúrne postavy. Na sociálnych sieťach ich sledujú tisíce fanúšikov. A čo sa týka zárobku zo seriálu, tak rodina Geisenovcov, Robert a Carmen, spolu s ich produkčnou firmou Geisen TV účtujú za každú epizódu svojej seriálovej reality show približne 60 000 eur. V sezóne býva 15 epizód, teda približne 900 000 eur za sezónu. Ale je tu aj druhá strana mince. Show bola niekoľkokrát kritizovaná za to, že glorifikuje zbytočný konzum a úplne odtrhnutý životný štýl. Niektoré epizódy vyvolali vlnu kritiky najmä v Nemecku, kde ľudia upozorňovali na to, že v čase, keď väčšina populácie bojí s ekonomickými problémami, sledovať Carmen, ako si kúpuje kabelku za 20 000 eur, môže pôsobiť nevkusné a cynicky. V jednom známom prípade sa riešilo aj to, že Robert počas nakrúcania nevhodne komentoval zamestnancom v hoteli, čo vyvolalo negatívnu reakciu na sociálnych sieťach. A preto niektorí kritici tvrdia, že populácia show v našich krajinách je skôr satirická. Ľudia sa zabávajú na tom, ako absurdne ten svet vyzerá. A možno práve to je to tajomstvo ich úspechu. Sme schopní smiať sa na tom, čo by iní brali vážne. Geisenovci sa u nás stali symbolom sveta, ktorý je síce kýčový a prehnaný, ale zároveň neskutočne zábavný.